Streda 19. apríl na programe RTV Stará Pazova pokračujú krátke správy. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 48-ročných NR a PR z dôvodu podozrenia, že sa dopustili trestného činu pokusu o vraždu. Včera večer pod vplyvom alkoholu po hádke v byte, kde spolu žili, jeden druhého bodli nožom. Službu konajúci lekár skonštatoval našťastie len ľahšie zranenia. Na základe príkazu vyššieho štátneho zastupiteľstva boli obaja zadržaní na 48 hodín a do tej doby budú predvedení pred súd. Obaja dostali aj povinnosť vyhýbať sa jeden druhému a NR má dočasný zákaz vstupu do bytu. Príslušníci ministerstva vnútra zo správy Sriemska Mitrovica pri kontrole v doprave zastavili aj piatich šoférov, ktorí viedli autá pod vplyvom psychoaktívnych látok a traja ďalší pod vplyvom alkoholu, čím sa dopustili priestupku násilnej jazdy. Hliadka v Starej Pazove zastavila 22-ročného šoféra auta Bore, ktorý mal v tele stopy marihuany. Ďalej v Starej Pazove zastavili policajti 44-ročného muža, ktorému namerali 2,8 alkoholu. V Indii zastavili 36-ročného šoféra, ktorý mal v krvi 2,98 promile. V Šíde 20-ročný mladík šoféroval pod vplyvom kokainu. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby sa správali zodpovedne a opatrne, aby neporušovali predpisy, lebo tým ohrozujú nielen svoje zdravie, ale aj zdravie ostatných účastníkov. Prejdeme na agentúrne správy. Na dnešný deň v roku 2013 bola v Bruseli po 6 mesiacoch rokovaní podpísaná dohoda o zásadách normalizácie vzťahov medzi Belehradom a Prištinou. Bruselskú dohodu, dojednanú a uzavretú pod patronátom Európskej únie, podpísali vtedajší predseda vlády Srbska Ivica Dačić a predseda vlády Kosovskej republiky Hašim Tači, kým v mene Únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť zmluvu podpísala Catherine Ashtonová. Minister zahraničia Ivica Dačić zhodnotil, že bruselská dohoda je v politickom zmysle najväčším úspechom Belehradu po roku 1999 a rezolúcii 1244, teda je to niečo hmatateľné, čo Srbsko získalo pre Srbov na Kosove. Práve preto sa Priština dohode vyhýba a naša krajina má záväzok bojovať o to, aby formovanie spoločenstva srbských obcí nadobudlo svoje obrysy, ako je určené bruselskou dohodou, vyhlásil Dačić. Prezident Alexander Vučić dnes po stretnutí s ministrom zahraničia Švédska Tobiasom Milströmom zverejnil, že spolu hovorili okrem iného aj o situácii na Kosove a Metohii a aby nevznikli nejasnosti, prezident zopakoval stanovisko Srbska, ktoré nepodporí členstvo Kosova v Spojených národoch ani v špecializovaných inštitúciách a agentúrach, ktoré pod Spojené národy spadajú. Upozornil aj na jeden politický trik, že ak Albánci začnú proces formovania spoločenstva srbských obcí, to neznamená, že Srbsko by malo následne na oplátku okamžite splniť všetko, čo si Albánci zmyslia. Vučić poďakoval Švédsku, že sa ešte v roku 2009 zasadzovalo za vízovú slobodu pre Srbsko, ale aj za úprimnosť, lebo je to jediný spôsob porozumenia. Predsednička vlády Anna Brnabičová dnes hovorila s generálnym tajomníkom Svetovej colnej organizácie s Kuniom Mikuriom o zveľadení práce colníc, o digitalizácii, modernizácii a posilnení kádrových kapacít. Brnabičová zdôraznila, že už v minulých rokoch sa dosť toho urobilo na digitalizácii colníctva, ktoré výrazne pokročilo a poukázala na význam colníctva pre trvalo udržateľný rozvoj Srbska. Je to dôležitá súčasť rozvoja v oblasti hospodárskeho rastu a zlepšenia ekonomiky. Premiérka vyzdvihla význam iniciatívy Otvorený Balkán, ktorá je vynikajúcim modelom na spájanie regiónov a na rýchlejší pohyb tovaru aj ľudí. Kunio Mikuri počiarkol, že aj keď digitálna technológia v poslednom čase veľmi napredovala, stále treba držať krok s dobou a treba všetky colné prechody sveta pospájať aj s inými inštitúciami, bázami komercionálnych údajov a otvorenými informačnými platformami. Ponúkol priamu podporu vo forme agent, poradenstva a iných foriem pomoci, pričom Srbsko vidí ako krajinu, ktorá má veľký potenciál pre ďalší rozvoj.
V rámci programu za čistejšie a zelenšie školy vo Vojvodine podtajomnička pokrajinského sekretariátu pre urbanizmus a ochranu životného prostredia a koordinátorka tohto programu Brankica Tabaková navštívila dnes základnú školu 23. október v Golubinciach, kde ju privítali riaditeľka školy Sunčica Ľujičová a pomocník predsedu obce Stará Pazova Jovo Radanovič. Cieľom tohto projektu je v spolupráci s výchovno-vzdelávacími inštitúciami motivovať mladú populáciu od predškolákov po stredoškolákov, aby boli aktívni v oblasti ochrany životného prostredia. Z územia Staropazovskej obce sa na výzvu prihlásilo 5 ustanovizní: Materská škola Poletárac, Špeciálna škola Anton Skála a Technická škola zo Starej Pazovy, ďalej Základná škola Milan Chadžič z Vojky a Základná škola 23. október z Golubiniec. Predstavitelia posledne menovanej školy prezentovali dnes rad svojich aktivít, ktoré sú zamerané na ochranu životného prostredia. Medzi nimi je aj tzv. Organická záhrada. Ako vysvetlila profesorka biológie Marina Babičová, žiaci všetkých ročníkov sa venujú recyklovaniu, triedeniu odpadu, robia si svoj kompost pre organickú záhradu, ktorú majú vo dvore školy. Zaznamenávajú aj dôležité dátumy, ktoré sa týkajú prírody a jej ochrany. Na program Za čistejšie a zelenšie školy vo Vojvodine sa doteraz prihlásilo 110 škôl a v máji bude vyhodnotenie aktivít, pričom pre tých najúspešnejších čaká výlet do Sriemskych Karloviec a edukatívne semináre. Elektrodistribúcie oznamujú, že zajtra 20. apríla v čase od 10. do 11. hodiny ostanú priamo v Starej Pazove bez elektriny užívatelia v ulici Kara Ďordeva, Párna strana od ulice Nikolu Teslu do konca ulice a ešte bez elektriny bude aj ulica Nikolu Teslu. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy vo finále play-offa Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska 2022-23 vedú 2-0, keďže včera večer v Starej Pazove v druhom finálovom zápase zdolali súperky UBU s výsledkom 3-2 po setoch 23-25, 25-20, 21-25, 26-16 a 15-10. Po 126 minútach hry išlo o napínavý zápas plný zvratov, sily boli vyrovnané, no staropazovčanky v závere preukázali viac vôle a koncentrácie. Tretí zápas v finále play-offa sa bude hrať v piatok 21. apríla v UBE a ak prípadne by došlo aj k štvrtému zápasu, ten by bol na programe v pondelok 24. v Starej Pazove. Titul majsteriek Srbska získa ten klub, ktorý ako prvý získa 3 víťazstvá. Ak by sa to podarilo našim volejbalistkám a vyhrali by toto finále, išlo by o všeobecne najväčší úspech športového klubu zo Starej Pazovy. Srbský tenista Dušan Lajovič vyhlásil, že v zápase proti Filipovi Krajinovičovi v prvom kole srbského Openu zvíťazila jeho lepšia forma. Lajovič štartoval víťazstvom na turnaji v Banjaluke, keďže zvládol zvíťaziť nad Krajinovičom 6-2, 4-6, 6-4. Zápas medzi týmito srbskými tenistami začal prvý turnajový deň, ale kvôli dažďu bol prerušený a pokračoval druhý deň a ako víťaz z tohto srbského derby vyšiel náš Dušan Lajovič. Vo štvrtok polooblačno, veľa slnka, oblakov pomenej, bude o niečo teplejšie než dnes. Konkrétne bude teplomer ukazovať od 8 do 19 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka priamo zo severu. Na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes má sviatok mena Ratimír, zajtra Dvojica, Hvezdoň a Marcel. A ešte vám pripomenieme, že aj zajtra až do piatka každý deň od 14. do 19. na Starej evanjelickej fare je otvorený Second Hand Bazár. Správy pre stredu 19. 4. končia. Z redakcie želáme príjemný zvyšok dňa.